Pozdravujem vás, kamaráti, z posvetného priestoru prírody. Dnes sa s vami chcem podeliť o pár záberov, ktoré vznikli za pomerne krátky čas. Fotopasca bola umiestnená na hrebení, kde sa nachádzalo malinčie a cez to viedol chodník. Miesto splnilo moje očakávania, keďže tohto roku boli lesné maliny hlavnou potravou medveďov v horách a čučoriedok naopak bolo veľmi málo. Verím, že zábery vás potešia. Prajem vám krásne dni, zostávajte v zdraví a nech sa vám darí.